Dobre, asi nemá zmysel zapýtať nič iné, takže ten gól, čo to bolo? Tak bolo tam nejaké vypichnutie lopty, potom som sa snažil hľadať alebo prestrčiť na našich hroťákov. Potom tam dobre nabehol Kiko Košterná, jak som videl, že to bude len tak, už som videl, že to bere z čiary, tak už som videl, že nemá zmysel pokračovať nejak do brany, tak som to skúsil zlomiť a prakticky som to skúsil, takže je z toho krásne. Spoluhráči hovorili, že neveril, že to si ty, takže ako sa 100% tak nožničkám? Hovorím, premýšľal som, tak nejak bolo na mne také rýchle rozhodnutie, že či zostať alebo pokračovať, ale videl som, že to je otvorené. Hovorím, že skúsim, nič nepokazím, pretože my sme boli vzadu v dostatočnom počte. A vyšlo to tak, že vďaka Bohu za to a postupujeme, to je najdôležitejšie. Ale toto je kandidát na Puškáša, to si uvedomíš. Keď by, však hovorím, ja sa tak nejak držím na zemi, pretože už mám svoj vek, takže tieto goly ma už nejak nerozhodia. Pre mňa je podstatné, že bol vypredaný štadión, že sme vyhrali, že sme do toho dali srdce, že to proste, bolo to nádherné. Postupilo od Dnipro, takže máte dva zápasy vlastne. Aby si ty dal nožnicami gól. Maťko, naučím ťa to. Na konci kariéry, naučím ťa to. Všeličo som čakal, ale aby dal Štetina nožnicami gól. Víš, to si sa čudal, dneska som aj žltú kartu dostal? To možno, že Vajs dá skôr hlavičkou gól ako Štetina nožničkami. Žltú kartu mám aj, si chcel žltú kartu, mám aj góly. Teraz sa budú dva zápasy na Slovensku, v Košiciach a v Trnave, takže to je niečo netradičné. Áno, tak... Bude to samozrejme ešte, keď chceme zabojovať o tú skupinu, alebo teda zabojujeme o skupinu, tak čaká nás ešte ťažká cesta. Samozrejme, tento dvojzápas je zvládnutelný, dneska sme to ukázali. Mali sme dneska na tribúnach fantastických fanúšikov, ktorí nás znali a je to z veľkej časti aj ich postup, takže veľká vďaka a hovorím, veľmi dôležité víťazstvo, veľmi dôležitý postup a perfektný výkon od nás, takže super. A ako si bol spokojný v tom fungovaní tej defenzívy, že ste zahrali piati vlastne prvýkrát aj so sebou a s Gorosítom a druhý polčas to je Šulom, ktorý hral prvýkrát? Áno, ja som hovoril, že ešte včera som tak nejak s trénerom, sme komunikovali, že pri tom pressingu nám tam stále ich desinka tak nejak bude behať aj nejakých 20 minút prvých, sme sa tak hľadali, že kto k nej a pretože nechceli sme to zadu otvoriť, takže v tomto prebieha taká komunikácia, kde si myslím, že možno to bola tá alfa omega toho, že jednoducho dávame zase mi tú spätnú väzbu tomu trénerovi a bavíme sa o tom a riešime detaily, takže je to o detailoch a dneska to možno rozhodlo. To zakončenie máte aj nejak natrénované, alebo ste to dnes? Ale kde? Ja ani nestrelám, pretože na tréningu už to nemá význam. Ja som rád, keď zdravý otrénujem, zdravý odohrám, to je pre mňa priorita byť zdravý a keď som na ihrisku, tam sa cítim veľmi dobre. Teším sa, keď môžem byť na ihrisku a nech len koleno drží, všetko nech drží a bude to fajn. Ale ten rok už 3 góly, to je pomaly viac ako za celú kariéru doteraz, čím to je? To je otázka, ale je to možno, že tým, že možno, že hrám najuvoľnenejšie z celej kariéry a cítim sa tu dobre. Som doma, rodina je blízko, takže možno, že aj také tie emócie a všetko môžem vypustiť tu naplno a teším sa z toho, takže možno, že to je to. Luky, a futbal je tímový šport, ale v tej Poznani ty si snižoval, vykresal si nádej pre Spartak a tuto si vlastne vykopol rovno do play-off, takže ako to vidíš vlastne po tejto stránke, že hrdina tvoj zápasu? Jasne, hovorím, ja nejak nemyslím si, že im mali tieto dôležité momenty so mnou nejak zahýbať, hovorím, pre mňa je dôležité to, jak sme vypadali na ihrisku, že sme nevyzerali tak, jak v prvom polčase v Poznani, pretože z toho som bol strašne sklamaný. A práve, že sme to otočili, že sme ukázali odvahu, srdce a perfektných divákov, takže hovorím ja, tie góly sú čerešnička na torte z mojej pozície stoperskej, takže pre mňa je dôležitý postup a to aj akým spôsobom sme postupili, že sme naozaj na tom ihrisku koľkokrát dominovali. Mikyho som sa spýtal, že v čom bol vlastne Lech iný tu a tam a Miky mi odpovedal, že my sme boli iní. Takže... Súhlasím, áno, v tomto sme mi dali iný prístup. Jednoducho my sme si zobrali ponaučenie z toho prvého zápasu, možno by som povedal z prvého polčasu hlavne a neprišli sem iní hráči, od nich myslím. My sme samozrejme museli, to čo sme sa bavili aj v Poznani, že musíme byť odvážnejší, sebavedomejší a tak ďalej a to sme si myslím, že do bodky splnili a vrátilo sa nám to. Odložili ste zápas ligový s Košicami v Košiciach, teraz tam cestujete, ale za iným superom, takže... Áno, je to zaujímavé, jak to celé všetko vyjde, ale asi to malo
zmysel, význam, pretože sme vyzerali si myslím, že dobre. Nehovorím, že vždy, pretože Poznaň má jednoducho kvalitu a výborných hráčov, ale my sme ukázali tímové srdce a myslím si, že každý si siahol na dno svojich síl. To budú teraz dva domáce zápasy, príde Trnavská enklava do Košic? Ja pevne verím, že je, tak trnavský fanúšik si myslím, že je rozlezený po celom Slovensku, takže my osobne ich očakávame, takže pevne verím, že zaplnia Košickú arenu čo najväčším počtom a budeme mať aj tam domáce prostredie. Vieme, prečo Dnipro hráva v Košiciach, kvôli situácii, aká je, ale môže to byť pre vás výhoda, že oni nemajú vlastne tú domovskú, ich typickú domovskú pôdu? Áno, samozrejme, výhoda to určite pre nás môže byť a myslím si, že aj bude. Pokiaľ k tomu pristupujem minimálne takto, tak tá výhoda bude a určite má veľkú šancu postúpiť. Ešte za mňa posledná vec, tak aký to je pocit vyradiť favorita kolek Poznaň a ešte o to viac, že proste bol vo štvrtfinále konferenčnej ligy minulé sezóny? Tu sme sa bavili o tom, že ich kader, náš kader, že rozdiel v kvalite je obrovský, či už sú to mená, či už sú to nejaké, jednoducho majú väčšiu hodnotu tí hráči, ale v tomto je ten futbal nádherný, že je to kolektívny šport. A my sme dali do toho všetko, jednoducho, samozrejme, stalo pri nás aj šťastie, pretože niektoré veci, alebo niektoré situácie oni mohli vyriešiť lepšie, zase samozrejme aj my, ale tomu šťastiu sme išli naproti a oplatilo sa.